Duch Svätý tak pripravil naše srdcia k tomu, aby sme mohli zobrať od Neho to požehnanie, aby sme mohli byť dotknutí ním, pretože ten Boží dotyk je pre nás najdôležitejší. Prinášam vám veľmi srdečné pozdravy. Ten najhorúcejší pozdrav vám odozdávam od svojej milovanej manželky Zuzky, ktorá nemohla prísť, veľmi ľutuje, vždycky s veľkou láskou a radosťou prichádzala, keď mohla, ale tentokrát nemohla prísť, pretože čaká hosti, ktorí sa nahlásili z veľmi ďaleka a chceme byť aj v týchto veciach dôslední. Takže posiela veľmi srdečný pozdrav, príjmite toto pozdravenie. Takisto prinášam veľmi srdečné pozdravy, kde som bol minulý týždeň pri, teda v Taliansku, v Itálii, pri hraniciach Sicílie. Tam som zvestoval evanjelium. Je to také zvláštne, že Pán Boh neustále otvára nové a nové dvere. A takisto aj tam, v tej Itálii, som dostal ďalšie a ďalšie pozvania do Ríma a do ešte ďalších iných miest Itálie, kde by chceli, aby som im zvestoval evanjelium Pána Ježiša Krista. Veľmi zaujímavé je to, že teraz som tlmočil, teda kázal som cez dvoch tlmočníkov. A to je veľmi náročné. Neviem, či ste už mali takú skúsenosť, že najprv ma prekladali zo slovenčiny do nemčiny a potom z nemčiny do italčiny. Takže to je dosť ťažko si aj zapamätať, že čo ten človek hovoril predtým a aj pre toho kazateľa je to dosť náročné. Ale prežili sme veľké požehnanie, skutočne taká milosť Pánova a Pán sa tak oslávil, dotýkal sa srdc a tak môžeme byť opäť doma. Veľmi, veľmi srdečné pozdravy takisto prinášam zo Španielska, z Francúzska, z Nemecka a z ďalších krajín, z Poľska takisto. Je tu veľa bratov a sestier z Poľska, ale pred nejakým časom som slúžil na konferencii v Polkoviciach a tam bol prítomný aj milý Samuelko, aj s mamičkou. A veľmi som vďačný za to, že Pán Ježiš aj ich používa. Takisto zo všetkých tých miest, teda aj zo Španielska, aj z Francie, aj z Nemecka, vám prinášam srdečné pozdravenia. Ďakujem. Takisto koncom minulého roka som navštívil USA a Kanadu. A aj odtiaľ vám prinášam veľmi, veľmi srdečné bratsko-sesterské pozdravy. Takže príjmite tieto pozdravenia zovšadiaľ, veľmi mi kladli na srdce, bratia a sestry, aby som vás pozdravil a modlia sa za Boží ľud tu v Čechách aj na Slovensku a prajú, aby to evanjelium Ježiša Krista skutočne sa dotýkalo mnohých srdc. Prvne, že by som pokračoval, ja by som rád dal príležitosť milému môjmu spolupracovníkovi, Samuelkovi, ktorého si Pán Boh povolal k tomu, aby je slúžil Pánovi s radosťou a Pán Boh otvoril tie jeho možnosti a otvoril to jeho srdce, takže bude môcť odovzdať aj pieseň, aj zahra a ešte nám aj povieš biblický text. Dobre? Tak sa. Dobre. Takže poprosíme ťa, aby si nám teraz zahral pesničku a ja potom budem pokračovať. Kľudne zahráš, zaspievaš a takisto potom povieš text Božieho slova. Je to veľmi zvláštne, že Pán Boh dal takú milosť nášmu milému Samuelovi,
ešte pred rokom on nevedel biblické texty hovoriť. A teraz v Polkoviciach na jar som tam slúžil a tam bol aj Samuelko a bolo to také jeho prvé vystúpenie, kde už aj biblický text mohol hovoriť naspamäť. Neviem, koľký z nás vieme nejaké biblické texty naspamäť. Koľký z nás vieme treba 23. žalm celý, hej? A vďaka Pánu, že on sa to už dokáže naučiť, on to dokáže odovzdať a to je Boží zázrak, pretože deti v jeho diagnóze nevedia takéto veci. Takže Pán Boh otvára to jeho srdiečko, proste rozvíja sa tento človek a tá Božia sláva môže byť viditeľná na jeho živote. Tak ťa poprosím, aby si teraz zaspieval a zahral. No to sa cítite na... Yeah.
sama seba, pe? Tot e gomit microfonul. Mă, da, tot e gomit microfonul. Не бойся. Не бойся, с тебя вы, пан. Сам тебе сезон седем. Святот сходи справит ревему и радостым ту сезон правого сердца. Радуйся се справит ревит пану и выславляйся света имя Его. Сам Сеси, хвосе моим вован до Пана, а Он ми отповята се светой коры своей. Поосилимся и со сновем, а поусилимся по падме спира. Аллилуйя. Слава Пану. Слава Пану. Дякуємо. Дякуємо. Дяка Пану Ježišovi. Так. Máme taký dobrý príklad, aby sme sa učili Božie slovo na spamäť. Tak? Na budúce, ak Pán Boh dá život a zdravie a takto nás znovu zhromaždí o rok na tomto mieste, tak bol by som rád, keby sme sa naučili dovtedy, keby sme si dali také predsavzatie, taký záväzok, že naučíme sa aspoň jeden žalm. Každý jeden z nás. Môžeme to skúsiť? Že skúsiť môžeme. No, ale aj naučiť sa treba. Lebo bolo tak, že ma vyvolala učiteľka, keď som bol taký malý chlapec, učil si sa? Učil. No, tak nám povedz, čo si sa naučil. No a bolo ticho. No tak si sa učil. Učil. Ale som sa nenaučil. No, takže my sa musíme tak učiť, aby sme sa aj naučili. Aby skutočne, aby sme tak prakticky vedeli to Božie slovo mať vo svojom srdci a v čase súženia, alebo v čase skúšok, alebo v čase rôznych ťažkostí života, aby nám to Duch Svätý mohol pripomenúť to, čo sme sa naučili. Lebo je napísané, Pán Ježiš povedal, že keď Otec pošle toho Ducha Pravdy, Ducha Svätého, tak ten Duch Svätý vám pripomenie všetko, čo som povedal. Lenže otázka je, my všetko vieme, čo Pán Ježiš povedal. No tak nám ako to má pripomenúť? Teda my musíme sa učiť Božie slovo na spamäť, my potrebujeme čo najviac, aby slovo Kristovo bohate prebývalo v našich srdciach a keď v tých životných situáciách, akýchkoľvek sa nachádzame, tak aby nám mal čo Duch Svätý pripomenúť, lebo ak nám nemá čo pripomenúť, tak nebudeme rozumieť, čo nám šepká. Dobre? Takže my potrebujeme mať srdce plné slova Kristovho, aby nám Duch Svätý mohol pripomenúť. A tak sa učme Božie slovo na spamäť. Takisto možno, že máte nejakú takú otázku, že ako som sa vôbec dostal do Španielska? Pretože je to taká zvláštna krajina, vzdialená a viete, ja nemám takú nejakú misijnú organizáciu, ktorá by mi vybavovala cesty. Mne otvára cesty Pán Ježiš a to je celá moja misijná organizácia, ktorá organizuje celú moju službu. A je to také zvláštne, že
a pri jednej príležitosti zvoní telefon a naraz sa ozval otecko. Jeden otec zo Španielska hovoril lámavou maďarčinou, veľmi taká ťažká reč to bola pre neho, ale dalo sa mu rozumieť a hovorí: brat Alexander, ja počúvam tvoje kázanie v maďarskej reči a veľmi ma to požehnáva, ale mám teraz veľký problém. A hovorím: a čo je tvoj problém? Môj synček, 10-ročný chlapec, má nádor na mozgu. A stále pláče, stále proste bolí ho to a neviem mu pomôcť. Mohol by si sa za neho modliť. Hovorím: máš po ruke olej? A on hovorí: olej mám, ale nemám teraz syna doma. No hovorím: tak dobre, keď budeš mať doma syna, tak vtedy mi zavoláš a priprav si olej a budem sa modliť za teba. No a ja som potom potreboval ísť do Bratislavy, niečo riešiť a viete, práve som bol na výpadovke tých ciest, ktoré idú smerom na Brno, ktorí to poznáte, niektorí proste tie cesty sa tam rozuzrujú na Viedeň, na Brno a tak ďalej. A taká 5 prúdová alebo 6 miestami cesta a teraz zvoní telefón. A ja v tom krajnom prúde som a pozerám na Španielsko. Hovorím: pani, ale ja sa potrebujem dostať na druhú stranu cesty. A tak som zodvihol telefón a hovorím mu, že čo je, a on hovorí: mám pripraveného aj syna a mám pripravený aj olej. No a viete si predstaviť, pozeral som aj do zrkadiel, do všetkých zrkadiel a potreboval som sa dostať na tú druhú stranu úplne. A hovorím: pomáž svojho syna v mene Pána Ježiša, pomáž ho olejom. A on to urobil. A keď už to urobil, že ho pomazal tým olejom, tak som sa modlil a prikázal som v mene Pána Ježiša Krista, aby ten nádor odišiel z jeho hlavy, aby ten duch nemoci, ktorý napadol tohoto chlapčeka, aby odstúpil od neho, vyhlásil som mu slobodu, vyhlásil som mu uzdravenie a vyhlásil som mu plnohodnotný život Kristu Ježišovi. A práve som sa dostal na tú druhú stranu a potom som skončil telefonát a myslel som si, no neviem, či Pán Boh takúto modlitbu môže vypočuť, keď v takomto tlaku, v takej situácii práve sa človek modlí. O 2 týždne mi volá znovu tento otec a hovorí, že brat Alexander, čo mám robiť? Mám problém. A hovorí ma, povedz, čo máš za problém? A on hovorí: chlapec už neplače, odtedy prestal plakať, neplače a je veľmi spokojný. A čo mám robiť? Hovorím, čo máš robiť? Choď k lekárovi a nech lekári spravia snímky, nech zistia, že čo sa stalo, nech oni to rozhodnú, čo sa stalo a potom mi to dáš vedieť. Išli na vyšetrenie, urobili snímky hlavy, mozgu a lekári stvrdili úplné uzdravenie a úplné oslobodenie. Takže chlapček odtedy je zdravý a toto bolo na začiatku roku, tohoto roku. A odtedy som už viackrát hovoril s oteckom a otecko hovorí, že chlapec je v poriadku a nádherne pokračuje, funguje, nemá žiadne problémy. Takže tak potom ma tento otec vydal svedectvo tam v Španielsku v zboroch a tie zbory, keď počuli toto svedectvo, tak hneď ma požiadali, aby som prišiel, aby som sa modlil za ich potreby. No a bolo to zvláštne, že boli ľudia, ktorí hneď prišli. Jedni rodičia, otec aj s matkou doniesli ku mne takého 18-19 ročného chlapca v ťažkej depresii, všelijaké diagnózy mal, schizofréniu a
a rôzne ťažké nemoci mal. A priviezli ho, a keď ho priviezli, chlapec si sadol na stoličku, položil hlavu na stôl a nechcel som ani sa na mňa pozrieť, ani komunikovať, nechcel rozprávať, nič. A keď som videl túto celú situáciu, tak som sa v duchu stíšil a prosil som pána, pane, ukáž mi koreň, kde je ten problém, ako je možné tomuto chlapcovi vôbec pomôcť. A naraz Duch Svätý mi dal také svetlo a hovorím tým rodičom, že prečo ste priviezli toho chlapca. No, vymenovali jeho diagnózy, hovorili o jeho nemociach, o jeho trápení a potom hovorím, ale chlapec je úplne zdravý. Chlapec nemá žiadne diagnózy, ale vy ste chorí. To som povedal rodičom v mene Pána Ježiša. A oni prekvapení na mňa a tak sa dívali a nemohli pochopiť, že oni priviezli chorého chlapca a ja im hovorím, že chlapec je úplne zdravý, ale vy ste chorí. A otec sa najviac čudoval, divil sa tomu, čo ja hovorím a hovorím, a ty si ten najväčší dôvod, prečo je tvoj chlapec v tomto stave. A hovorím, trápiš celú svoju rodinu, trápiš svoju ženu, trápiš svojho syna a trápiš celú svoju rodinu. A prišiel si sem ako svatý, ako ten, ktorý si myslí, že ty si vrchol dokonalosti. Čiň pokánie, lebo ak nebudeš činiť pokánie, tak Boh bude veľmi tvrdo s tebou jednať. A keď som ja tieto veci povedal, chlapec zodvihol hlavu a počúval. A keď som ďalej hovoril, aby činil otec pokánie, tak ešte vyššie zodvihol hlavu. A začal rozmýšľať, čo sa tu vlastne deje. A hovorím, trápiš svoju manželku. Prosím o odpustenie. A tak prišiel žene, on sa pokoril a hovorí, odpust mi, žena moja, pravdu má tento Boží služobník, takéto sú veci. A chlapec ešte vyššie zodvihol hlavu a začal sa zaujímať. Dovtedy nič ho nezaujímalo, ani na mňa sa nechcel pozrieť. Ale naraz sa začal zaujímať, čo sa vlastne okolo neho deje. A potom hovorím matke, a ty vyznaj svoje hriechy a povedal som jej konkrétne čo. Hovorím, ani tvoj muž o týchto veciach nevie. Vyznala tam skryté veci svojho života. Hambila sa za to, ale vyznala tie veci a povedala, tak je to. Dala česť pánovi a chlapec už riadne sedel a počúval a rozmýšľal o tom, čo sa deje. Potom hovorí matka, ale otec preklial syna, že zlorečil synovi a prijal mu smrť. Hovorím, tak otec, budeš si pýtať od syna odpustenie. Tak hovorím, poď, vstaň a povedal som aj tomu chlapcovi, aj ty sa postal a pýtajte si navzájom, si odpustite. A otec poslúchol, prišiel k chlapcovi a hovorí, odpusti mi synu. A chlapec nehovoril nič. A hovorí mu, odpustil si svojmu otcovi, keď si pýtal od teba odpustenie. A on hovorí, pán mu odpustil. Hovorí, ja viem, že mu pán odpustil, ale ty si mu neodpustil. Ja trvám na tom, aby si povedal, či ty odpúšťaš svojmu otcovi, alebo neodpúšťaš. Počul si, že mamička odpustila otcovi, otec odpustil mamičke, tak teraz chcem počuť, či ty odpustíš. Pán mu odpustil. Chytil som ho takto za bradu. Hovorím, pozri sa mi do očí. Ale tak prísne, ako keby som mu chcel... Ale nemal som, ale prísne, viete na to. Pozri sa mi do očí. A on, sem pán, utekali mu oči. Hovorím, rovno na mňa sa pozri. A naraz otvoril oči na mňa a už sa mi díval do očí. Hovorím, tak odpúšťaš svojmu otcovi? A hovorí, áno, odpúšťam. Objali sa a bratia sestry, všetci odišli uzdravení, nádherní, domov.
Aleluja. A teraz ďalšie zbory pozývajú a takto Pán Ježiš otvára dvere evanjeliu aj tam. Takže nepotrebujem mať nejakú organizáciu, kde mi zaisťujú, že ja neviem, letenky a ja neviem, nejaké takéto veci. Vždy sa Pán Boh o všetko postará. On, keď ma niekde pošle, on mi dá aj na cestu a proste tam sa aj postará o mňa. Nemusím sa sám starať o seba. Mám lepšieho, kto sa o mňa stará. A to je náš Pán Ježiš Kristus. Takže aj odtiaľ som vám priniesol veľmi srdečné pozdravy. Spomínal som, že som bol takisto v USA a v Kanade. A bolo to veľmi zvláštne, lebo keď som išiel na letisko do Viedne, tak išiel som so synom, s manželkou a starší syn nás niesol na letisko. No ale už cestou sme predbehli asi 100 autobusov. Dobre počujete, 100 autobusov plných migrantov, čo cez Maďarsko ich prevážali. A to bolo len, čo sme my predbehli, tých 100 autobusov. A kto vie, odkedy možno celú noc išli tie autobusy. No tak sme sa divili tomu, ale netušili sme, čo nás čaká. Keď sme prišli na maďarsko-rakúske hranice, tak tých migrantov všetkých púšťali von z toho, z tých autobusov a oni zastali diaľnicu a ich to nezaujímalo, že autá stoja, oni sú dôležitejší, oni sa cítili ako pupok sveta, pretože no, na čo by diaľnica fungovala, keď oni majú svoj problém, však neodsudzujem, ja len hovorím ten postoj, proste ako oni zaujali, aké postoje. Proste tí ostatní boli nič a nikto a oni boli vždy dôležití. Však. A my sme videli, že už prešla hodina, sme čakali, prešlo viacej času. Pozeral som na hodiny a hovorím, Pane, Ty si nás poslal do tej Kanady a k tejto chvíli sa nepohneme, už sme, proste už nám odíde lietadlo, nestihneme to. Zmiluj sa nad nami. No ale ešte prichádzali ďalšie autobusy, migranti vystupovali a proste oni mali prednosť. A tisícky aut na diaľnici stáli, proste zablokované všetko. A môj syn naraz hovorí, idem sa tam opýtať policajta. Hovorí, no a ten vôbec bude s tebou jednať, to bude zázrak. A syn mu hovorí, že my ideme na letisko. A policajt ukazoval, že pozrite, čo tu, aký zástup ľudí, všetci. Aký zástup ľudí, no, všetci čakajú, však. A môj syn hovorí, ale my ideme, my tam máme už letenky a nás tam čakajú. A hovorí, no a čo mám robiť teraz? Mám zastaviť druhú stranu diaľnice, aby ste vy prešli? A syn mu hovorí, že áno, tak to urobte a ja idem zatiaľ. A on hneď išiel, sadol do auta a policajt videl, že to tak vážne zobral môj syn, tak zastavil druhú stranu diaľnice. Viete si predstaviť, že tam zase množstvo aut už stálo štosom a my sme prešli, jediných pustil, nikoho nepustil. Jediných nás pustil a my sme obišli, išli sme do protismeru, ja neviem, kto mal už také šťastie ísť v protismere v diaľnici, na diaľnici, ale no, ja som dostal toto privilegium a viete si predstaviť, že až do Viedni sami sme boli na, ešte som to nezažil, na celej diaľnici sami. Proste, keď sme tam neprišli, pretože to bolo všetko zablokované. Prišli sme a presne sme nasadli na lietadlo. Nebudem detaily hovoriť, prišli sme do New Yorku a tam tisícky ľudí, viete, keď z takých Boeingov vystúpia a tam každé dve minúty pristávajú lietadla a tam také 360 pasažierov naraz z toho vystúpi von. Viete si predstaviť, že hneď je letišná hala úplne plná. A my sme potrebovali dostať
určité potvrdenie, že môžeme vstúpiť do krajiny. A dlhé rady, viete, stovky ľudí takých, proste ako had, v takých radoch stáli. A my sme si tak mysleli, 3 hodiny času, bohate máme času. No ale že keď prešlo 3 hodiny, tak my sme boli v polovici. A hovorím, páne, ty vidíš, že ak teraz zase, ak nám nepomôžeš, ak nás toto nevytrhneš z tejto situácii, tak my zmeškáme do Toronta v lietadlo. A ty vieš, že ja som nie tak pripravený, že mám hromadu peňazí, aby som je kupoval lístky navyše. Ja som tu tak ako tvoj vyslanec a čo si mi dal, to mám. A predstavte si, že modlili sme sa a naraz prišla pracovníčka tej letišnej haly a úplne to nemalo logiku, tam otvorila pri nás tú zábranu. Tí ostatní pred nami si to už vyčakali, takže oni boli podľa logiky, ich by mala bola zobrať dopredu, ale hovorí, odtiaľ to nech vyjde 20 ľudí, a medzi tými 20 sme boli my, zavrela naspäť, chceli aj ďalší, nemôžu ďalší, len vy, nech sa páči, choďte úplne dopredu a hneď vás tam hneď vpredu odbavie. A predstavte si úplne presne, ešte nám pomohli tí pracovníci s kuframi a jak sme nastúpili na lietadlo, lietadlo sa pohlo a išli sme do Toronta. To sú neuveriteľné veci, keď Boh pripraví cestu. Viete, keď organizácia pripraví, tak organizácia musí zabezpečiť, aby to fungovalo. Ale keď Boh zabezpečí, keď Boh ťa pošle niekde, On sa postará o to, aby všetko fungovalo. Amen. Viete, je to také nádherné, ale zažili sme skutočne tam veľké veci. Zažili sme takú vec, napríklad, že keď sme prišli tam do toho Toronta, naraz sme zistili, že tá osoba, ktorá nás povolala tam, že je nedostatočne zodpovedná. Nebudem podrobnejšie vysvetľovať, prečo nie. Proste mentálne, ale aj iné záležitosti tam boli, dokonca až okultné. A ja som vedel, že som oklamaný. Viete si predstaviť, že Boh má plány aj vtedy, keď ťa človek oklame. Lebo keby ten človek ma nebol pozval, tak by ma neboli do tej Kanady vôbec pozvali. A neboli by sa mohli udiať tie nádherné veci, ktoré tam Boh konal. Takže Boh si použil takého človeka. A my keď sme uvideli, že o čo sa jedná, tak ja som hovoril manželke, Zuzka, odpusť mi, že som takýto nezodpovedný, ale ja som to nemohol tušiť, že takáto je situácia. A hovorí, tatínko, pamätaj, nie ty si sem chcel ísť, Boh chcel. Spomeň si, ako ťa na tých, on ťa hneď mohol zastaviť tam, už na tej hranici. A keď nie, tam v New Yorku. Ale Boh všetko otvoril dvere. Tu nie človek toto organizoval. Boh sa o toto postaral a ty stoj pevne. Tak som bol vďačný. Viete, to je žena. To nie je Jobova žena, ktorá hovorí, zloreč Bohu a zomri. Hej? Ale to je Abigail, však to je tá múdra žena, ktorá hovorí, stoj teraz pevne, tatínko. No a ja som začal čakať. Čakal som na pána, aj dovtedy som očakával, ale teraz tak ako nikdy. A už keď som videl, aký som šlamastik, aký som zložitej situácii, že v podstate ani nemáme kde spať, lebo na jednu posteľ nás troch chceli vyložiť. Nemusím vám hovoriť, že taká proste neúnosná situácia nastala. Tak naraz sa stalo to, že postavil sa vedľa mňa jeden človek,
A Duch Svätý mi hovorí, oslov ho. Pozriem sa na neho, nikdy som ho nevidel. Ani to som nevidel, kto je, ani čo je. Ale som mu povedal, Boh má s tebou zvláštne plány, človeče. On sa pozrel na mňa a hovorí, Boh má so mnou plány? A hovorím, áno, tak mi hovorí Duch Svätý, že Boh má s tebou veľmi zvláštne plány. A hovorí, no ak Boh má so mnou zvláštne plány, ja musím s tebou potom rozprávať sa. Hovorím, nech sa páči, môžeme ísť, sadnúť si na lavičku a môžeme sa porozprávať. A rozprával mi o tom, ako už 20 rokov je jeho manželka nemocná. Ťažko psychicky nemocná. Ale tak ťažko psychicky nemocná, že nedokázala udržiavať rodinu, nedokázala domácnosť udržiavať. Mali 20-ročnú dcérku a tá dcérka nikdy nepoznala svoju matku normálnu. V kuchyni sa hádzala predmety o zem, vadila sa s Obamom, vadila sa s politikmi, nadávala, kričala na nich, namiesto toho, že by dokázala variť. Viete, tie nervy, to bolo proste choré, všetko to bolo veľmi ťažké. My si to veľmi ťažko vieme predstaviť. A tento muž si povedal, čo prežíval 20 rokov. A ja som mu povedal, že vieš, tvoja manželka musí chcieť byť oslobodená. Musíš sa s ňou o tom porozprávať. A keď ona povie, že áno, ja chcem byť oslobodená, tak ja som ochotný prísť zo Slovenska, keď mi povieš, že áno, ona chce, je pripravená, ja prídem zo Slovenska, zoberiem olej, pomažem ju olejom, budem sa za ňu modliť a Pán Boh ju uzdraví a oslobodí. A on hovorí, že dobre, Alexander, ak to takto bude a keď si tak ochotný, ja som to zobral vážne. Rozišli sme sa, podali sme si ruky a nevedel som, že jeho nemocná manželka zďaleka nás pozoruje. 1,5 hodiny, čo som sa s ním rozprával, ona zďaleka pozorovala. A oni sa stretli, keď sme sa rozišli a hovorí tomuto jej manželovi, vidím, že si sa s tým Božím služobníkom dobre porozprával. A on hovorí, áno, veľmi dobre som sa s ním porozprával. A ona hovorí, a čo keby sme ho aj s jeho rodinou pozvali zajtra k nám na večeru? Ja urobím večeru. A ten muž, jednoducho, on nemohol veriť svojim ušiam, že jeho žena 20 rokov ju poznal a ona teraz naraz chce mať návštevu. Ona je ochotná spraviť všetko, aby nás pohostila. Ten ďalší večer tam sme boli. Môžem vám povedať, že tá večera nemala žiadnu chybu. Krásne, chutne. To nemalo medzeru. To bolo tak požehnané. Všetko takto nádherne, všetko pripravila. Najedli sme sa dobre, chutne sme. A potom po večeri som jej povedal, rozprávaj mi svoj život. Chcel by som počuť. A jak som ju počúval, tak som videl, na jednom mieste prešla do okultnej sféry, na druhom mieste vstúpila na diablovú pôdu, na treťom mieste, na štvrtom, na piatom. A ja som si to zapamätal. A keď porozprával ten svoj život a hovorím jej, a vieš, prečo si tak ťažko nemocná, lebo si tu, tam prestúpila na pôdu diablovú a diabol si robí na teba právo. A hovorím, ľutuješ to z celého srdca, chceš byť uzdravená? A ona hovorí, ľutujem to z celého srdca, ja už viem, že toto bola príčina. A hovorím, vieš, Pán Ježiš, za to zomrel na kríži, aby si ty mohla byť oslobodená od týchto svojich prešlapov a tak ďalej. Zvestoval som jej Pána Ježiša Krista, zvestoval som jeho lásku, a ona potom povolala Pána Ježiša do svojho srdca. Zobral som olej, pomazal som ju olejom a v mene Pána Ježiša Krista som prikázal tej nemoci, aby ustúpila z jej života a v tej chvíli bola uzdravená.
Bratia, sestry, aby ste vedeli, že to je skutočne tak, zajtra čakáme práve túto návštevu. Oni prídu z Kanady a prídu svedčiť o tom, aké veľké veci urobil Pán Ježiš v živote tejto ženy. To je neuveriteľné, ale urobil to Pán. Nie z mojej vôli, z Božej vôli som tam išiel. Niektorí idú kvôli kanadským dolárom, kvôli ja neviem čomu všetkému, a ja som naraz zistil, že som proste oklamaný tam, rozumiete, a len na milosti Božej. Ale tie zázraky, ktoré tam robil Pán Ježiš, to je, keď som vám rozprával až do poobedia, jednu knihu sa dá napísať o tom, aké veľké veci činil Boh len tam, na túto jednu jedinú návštevu. Sláva Pánu Ježišovi. On je ten istý včera, dnes aj na veky. Chcem pozbudiť vašu vieru, že Pán Ježiš aj dnes koná veľké veci. Ešte jeden taký príbeh vám poviem a potom sa obrátim k Božiemu slovu. Verím, že máme trpezlivosť. Keď som došiel do USA, tak tam ma čakal jeden letničný kazateľ, ktorý hovorí, brat Alexander, keď si už tu, mohol by si ísť navštíviť jedného nášho brata. Pol roka je po porážke, má takú ťažkú porážku, že nevie z vozíka vstať, jednoducho je slabý a ráno ho z postele zgúľajú na vozík, večer zase z vozíka na postel ho vygúľajú. A toto už viac ako pol roka, nič sa mu nezlepšuje, situácia. Mohol by si ísť sa pomodliť za tohoto nášho brata. Tak som išiel, Pán Ježiš mi odhalil, že prečo tento človek sa mu nezlepšuje situácia. Viete, čo to bola príčina? To bola príčina, že mal rozvadené vzťahy. Proste s každým človekom to mal rozhádané, proste mal napätia, so synmi mal neodpustenie, nadával na synov, nadával na svojich priateľov, každý bol zlý, on bol dobrý. A ja som mu povedal, toto je príčina, prečo ty nevstaneš z vozíka. Ak neučiníš pokánie, ja ti nebudem vedieť pomôcť. A on hovorí, že urobí všetko, čo má urobiť. Hovorím, tak čiň pokánie, tak pros Pána, aby ti odpustil tvrdosť a pýchu tvojho srdca, že si si rozhádal svojich synov, že si si rozhádal rodinu a že toľko musí pre tebe trpeť tvoja manželka a aj tí bratia, sestry, všetkých odsudzuješ, odpúšťaš všetkým ľuďom a budeš si pýtať od všetkých odpustenie. Veľmi plakal tento človek na tom vozíčku a hovorí, že áno, áno, od všetkých si budem pýtať odpustenie, keď len jednu možnosť budem mať, pokorím sa a od všetkých si budem pýtať odpustenie. A hovorím, dobre, tak zobral som olej, pomazal som ho olejom a modlil som sa za neho. A tak sme vyznali Pánu, že Pane, ty vidíš, že jeho srdce je naklonené, aby všetko dal do poriadku, čo v poriadku nie je. A Duch Svätý svedčil v mojom srdci, že on to opravdové myslí, že ja proste... A hovorím mu, tak to hovorí Duch Svätý, že budeš opravovať strechu svojho domu. A on, to bol jeho najväčší problém, lebo mu zatekalo a nemal mu to kto opraviť, lebo so synmi bol rozhádaný, s veriacimi bol rozhádaný, so všetkými mal zlý vzťah, nemal mu kto to opraviť. Hej. A teraz zaznieva, že ty budeš opravovať sám strechu svojho domu. A on, ktorý nevedel sa ani postaviť na tom vozíčku, on dostal takú vieru, takú radosť, začal chváliť Pána, začal sa radovať, že on bude opravovať. A tak som ho, objal som ho. Samozrejme som predtým ho pomazal olejom, vyhlásil som mu slobodu, uzdravenie, objal som ho. A jak to zaznelo, to proroctvo, otočil som sa, išiel som preč, hovorím,
Od moja manželka, my sme tu, my tu už nemáme čo robiť, tu už len Pán bude konať. Tak my sme išli preč, odchádzali a on taký radosný, že on bude opravovať strechu svojho domu a že Pán mu odpustil a že on môže všetko takto dať do poriadku v svojom živote. Išiel s tým vozíčkom proste a prišiel až po prach a nevedel to prekonať, lebo vysoký mal prach na dome. A my sme išli, my sme sa už o neho nezaujímali. Jak sme skončili modlitbu, tak my sme išli. A on chcel ísť za nami, tak vyskočil z toho vozíčka a išiel za nami. A už odtedy nepotreboval si sadnúť späť do vozíka. Dobrý je Pán. Aleluja. Vidíte, Duch Svätý koná veľmi zvláštne veci. Pozdvihuje ľudí. A zase tí, ktorí veľmi vysoko stúpajú a myslia si o sebe veľa, tých zase pokoruje a dáva ich dole. Lebo Boh sa pyšný protiví, ale pokorný dáva milosť. Teraz by som z Božej milosti prečítal slovo, ktoré hovorí Pán Ježiš. Je to napísané v Evanjeliu svätého Lukáša, 6. kapitole, od 39. verša až po koniec kapitoly budem čítať. Lukáš 6, 39 až 49. A povedal im aj podobenstvo, či jazda môže slepý viesť slepého, či nepadnú obidvaja do jamy. Nie je učedník nad svojho učiteľa, ale vyučený bude každý, keď bude ako jeho učiteľ. A ako to, že vidíš ivierko v oku svojho brata a brvno vo vlastnom oku nepozoruješ? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, bratu, daj nech ti výjmem ivierko, ktoré je v tvojom oku, keď sám máš brvno, ktoré je v tvojom vlastnom oku a nevidíš? Pokrytče. Najprv vyňmi brvno z vlastného oka a potom prezrieš, aby si vyňal ivierko, ktoré je v oku tvojho brata. Lebo nie je to dobrý strom, ktorý rodí zlé ovocie, ani nie je zlý strom, ktorý rodí dobré ovocie. Lebo každý strom sa pozná po svojom vlastnom ovoci. Lebo veď z trňa neoberajú fíkov, ani z podlačia neoberajú hrozna. Dobrý človek z dobrého pokladu svojho srdca vynáša dobré a zlý človek zo zlého pokladu svojho srdca vynáša zlé. Lebo čím je preplnené srdce, to hovoria jeho ústa. A čo ma voláte, Pane, Pane, a nečiníte, čo hovorím? Každý, kto prichádza ku mne a čuje moje slova a činí ich, ukážem vám, komu je podobný. Podobný je človekovi stavejúcemu dom, ktorý kopal hlboko a položil základ na skale. A keď prišla povodeň, oborila sa rieka na ten dom, ale nemohla ním pohnúť, pretože bol založený na skale. Ale ten, kto počul a neučinil, podobný je človekovi postavivšiemu dom na zemi bez základu, na ktorý sa oborila rieka a hneď sa zrútil a pád toho domu bol veľký. Skloníme svoje hlavy, modlíme sa. Drahý náš Spasiteľ, Pán Ježiš Kristus, Ty si našim vodcom a naše oči sa dvíhajú k Tebe. Ty si náš veľvodca, dokonávateľ našej viery. A nechceme sa pozerať dozadu. Lebo si povedal, že kto raz položil svoju ruku na pluh a pozerá sa dozadu, nie je hoden do Tvojho kráľovstva. O Pane, naše oči sa nechcú pozerať dozadu, nechceme sa obzerať v strachu, nechceme sa starať, čo bude zajtra, čo bude potom. O, vždycky si sa postaral o svojich a keď bolo to najhoršie, zobral si ich k sebe, do svojej slávy. Nič nestratili tí, ktorí ti dôverovali, nesklamali sa tí, ktorí držali ťa za ruku. Ďakujem Ti za to, Pane Ježišu, že Ty si náš dobrý vodca a naše oči sa môžu dívať na Teba. A tak sa nepozeráme dozadu.
a tak nech je zo všetkého oslávené Tvoje meno a nech zaznieva Tvoje láskavé slovo, to slovo, ktoré oslobodzuje, to slovo, ktoré uzdravuje, to slovo, ktoré dáva život. Amen. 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 Dosť je, keď učeník bude taký, ako jeho majster. Chceme byť taký, ako on. Komu sa chceme podobať? Ľudia sa podobajú na všeličo. To, čo milujú, na to sa podobajú. Ale my sa chceme podobať na Pána Ježiša Krista. Ako sa môžeme na Neho podobať? Ako sa môžeme meniť ten jeho obraz? Viete, tu ďalej hovorí Pán Ježiš Kristus, že dobrý strom rodí dobré ovocie. A zlý strom, ten rodí zlé ovocie. Na inom mieste hovorí Pán Ježiš, urobte strom dobrým a bude aj jeho ovocie dobré. Teda my všetci sme boli také plánky, také zlé stromy. Neviem, či rozumiete tomu slovu plánka. Keď štepári chcú štepiť... Pšorky. Prosím? Pšorky. Pšorky? Pšorky. No? Ponky. Ako? Ponky. Ponky, no. Ponky, áno, to sú tie naše... To sú podpníky. My Slováci hovoríme, to je podpník. To je plánka. Viete, my sme sa všetci narodili ako plánky na tento svet. Darmo niekto z nás je milý, alebo darmo má nejakú takú lepšiu povahu, ale v konečnom dôsledku ovocie každej tej plánky je aké? Zlé. Zlé, horké, horké. Horké. Preto hovorí Pán Ježiš, že musíte sa narodiť znovu. Pretože ak sa nenarodíte znovu, nech akokoľvek budete korigovať svoj život, nech čokoľvek budete robiť s tou plánkou, jednoducho tá plánka stále bude planá a môže byť aj pekne vyformovaná, môže mať pekný tvar, môže byť ošetrená, dokonca môže dostať všetkú starostlivosť, ale ak tá plánka nebude v nej šlachetný prútik, tak bude jej ovocie vždycky plané, zlé. To znamená, a viete, s čím sa vyznačuje plané ovocie? Že je horké. Jednoducho zahryznete do toho a hoške. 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 No, vy tomu hovoríte hoške. A horké, no ale my po Slováci hovoríme, že je to horké, ale vy to hovoríte hoške. Teda, a ja sa vás chcem opýtať, vy ste zbavení hořkosti, horkosti, alebo máte horkosť v srdci na niekoho, muž na ženu, žena na muža, rodičia na deti, deti na rodičov, máte hořkosť, to je plánka, to je ovocie plánky. Preto hovorí Pán Ježiš, vy sa musíte narodiť znova. Urobte strom, ten zlý strom urobte dobrým a bude jeho ovocie dobré. Ako môžeme urobiť zlý strom dobrým? Je to vôbec možné? No je. No záhradkári nám to vedia veľmi jasne potvrdiť. Viete, čo urobia? Oni tú plánku nevykorenia, lebo to by museli aj nás vykoreniť a jednoducho by sme išli na cmitér, hej? A nič by sme s tým nezískali. Ale urobia rez, veľmi radikálny rez. A odstrínu pripníku, odstrínu túto plánku. A urobia taký klín do toho a do klínu položia šlachetné drevo. Teda šlachetný strom, konár, výhonok. Revík. Prosím? Revík. Revík, áno. A pekne to, všetko to pekne zaviažu, ošetria. No ale čo robí tá plánka?
Ona zápasí, pretože ona musí prijať ten šlachtený výhonok. Ako je to s nami? My sa musíme rozhodnúť. My musíme urobiť takýto rez v našom živote. Nedá sa dvom pánom slúžiť. Nemôžeš aj Bohu slúžiť, aj mamonu. Nemôžeš slúžiť Pánu Bohu a aj ľuďom sa ľúbiť. Ty sa musíš jednoducho rozhodnúť, komu chceš patriť. Lebo sú ľudia, ktorí by sa chceli aj Bohu ľúbiť, aj ľuďom sa ľúbiť. A to nie je možné. Nie je možné dvom pánom slúžiť. My sa musíme rozhodnúť, my musíme urobiť rez. Úplne generálny rez v našom živote a povedať, nie, nebudem prinášať horké ovocie. A ja viem, že zo mňa vždy len horkosť. Nakoniec, viete, mladí ľudia sa berú, majú sa, dobre, že sa nezjedia, však oblizujú sa a ja neviem čo. A potom sa rozvádzajú a nenávidia sa. No, čo sa to vlastne stalo? Prečo majú horkosť? No pretože ovocie ich života je horké. Jedna babička plakala a hovorí svojmu mužovi, lebo on jej vynadal, že v polievke našiel vlas, šedivý vlas. A hovorí mužovi, keď som bola mladá, bol by si ma zjedol celú, a teraz len jeden vlas je v polievke a už sa ti hnusí. Horka. Babičkine srdce zhorklo, pretože tu sú príčiny. Koľko žien ich srdcia sú zhorknuté, koľko mužov ich srdcia sú zhorknuté, koľko detí sú zhorknuté na rodičov a koľko rodičov sú zhorknutí na deti. Bratia, sestry, viete prečo? Lebo sme čakali, že plánka bude rodiť sladké ovocie. Čakali sme, že to plané, že priniesie niečo sladké, niečo dobré. A nakoniec je čo? Hoške. Hoške. Čo máme robiť? Čo máme robiť? Rozhodnite sa. Tak hovorí Jozue, rozhodnite sa, komu budete slúžiť. Ale ja a môj dom budeme slúžiť Pánu. My chceme slúžiť Pánu. My musíme urobiť radikálny rez v našom živote. My sa musíme rozhodnúť. Rozhodnite sa. Uťať to a povedať, Pane, tu som. Koniec, ja toto ďalej robiť nebudem. Ja vidím, že všetko ide len k zlému, ide všetko len k hořkosti, ide všetko len sklamaniu a beznádejnosti. Pane, ja chcem plne sa ti odovzdať, urobiť rez. Otvoriť srdce. Viete, keď urobíme to rozhodnutie, že dnes, keď počujeme jeho hlas, urobíme to rozhodnutie, otvoríme srdce. A to je ten klin. To je to otvorné srdce, aby sme prijali ten výhonok, ktorý nie je z tohoto sveta. Lebo ak čokoľvek príjmeme, čo je z tohoto sveta, sú ľudia, ktorí prijímajú buddhizmus, iní prijímajú hinduizmus, tretí prijímajú Krišnu, to všetko je z tohoto sveta. A čokoľvek sadíš do svojho srdca a bude z tohoto sveta, musím ti povedať, že koniec tvojho života bude hořký. A ja s týmto vyzývam český národ, pretože vidím, že ako sú Češi a český národ, ako je otvorený pre všelijaké ľudské bláznostvá, pre všelijaké cudzie religie, pre všelijaké cudzie filozofie. Ale to všetko je z tohoto sveta a koniec toho všetkého je hořkosť. A chce niekto hořké ovocie, tak prosím. U nás hovoria, kto chce kam, pomôžme mu Pán. No my mu nebudeme na to pomáhať, ale prosím, nebudeme sa biť a boriť s niekým. Keď niekto chce hořké ovocie, prosím, ale to je bláznovstvo. Jediné sladké ovocie, to dobré ovocie, to neprichádza z tohoto sveta, to nie je z tohoto sveta, toto nie je fantázia ľudská, to nie je človekom vymyslené, ten výhonok
nemôže byť z tohto sveta, ak ty chceš sladké ovocie. Pán Ježiš hovorí, moje kráľovstvo nie je z tohoto sveta. Aleluja. Teda na to, aby sme vedeli, že čo je v tom Božom kráľovstve, tak sa pozrime, aké je tam ovocie. Pozrime, aké je ovocie tohto sveta a pozrime, aké je ovocie v Božom kráľovstve. Teda pozrime Galackým písaný list, 5. kapitola, 19. verš. Toto je ovocie tohoto sveta. Ovocie tohoto sveta je toto. Cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, nestudatosť, modloslužba, čarodejstvo, nepriateľstva, zvady, žiarlenia, hnevy, dráždenia, rôznice, sekty, závisti, vraždy, opilstva, hodovania a tomu podobné, čo vám predpovedám, ako som už aj prv povedal, že tí, ktorí budú robiť také veci, nebudú dediť Božieho kráľovstva. Vidíte, toto je to hořké ovocie. Toto je to ovocie, ktoré... ktorá žena by sa tešila tomu, aby muž bol v smilstve, alebo v cudzoložstve. Alebo ktorý muž by sa tešil, keby jeho žena bola v smilstve, alebo v cudzoložstve. Čo by mal v srdci? Odpovedzte mi. Hořkosť. Vidíte, všetko to, čo ponúka tento svet, a tento svet ponúka cudzoložstva, smilstva, nečistoty, nestudatosti, modloslužby, čarodejstva, nepriateľstva, zvady, žiarlenia, hnevy. On to ponúka. A výsledok toho je hořkosť. Ale my hľadáme, my chceme mať sladké ovocie, dobré ovocie. Ovocie, pre ktoré je hodné žiť. Hodné je, aby ten strom mal to svoje miesto a hodný je ten strom, ktorý prináša dobré ovocie, aby vyprestrel svoje konáry a aby na tých konároch sa urodilo sladké a dobré ovocie. Ktoré je toto dobré ovocie? A to je napísané v epištole Pavla Galatianom, 5. kapitole, 22. verš. Pozrite sa, ktoré je to sladké ovocie, to dobré, ktorom nie je horkosť. Ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Nádherné ovocie, sladké ovocie. Aleluja. Vidíte, žiadna horkosť, hořkosť v tomto nie je. Ako sa to môže stať? My sme hovorili, že ak chceme do tej plánky, ak chceme ten zlý strom urobiť dobrým, my musíme urobiť radikálny rez. Tam netolerujeme ani jednu halus. Nič. Všetko. Šmik. A koniec. Urobíme do toho taký klin. To znamená, otvoríme srdce pre Pána Ježiša Krista a povieme, Boží svätý synu, ty, ktorý si priniesol to sladké ovocie, ty, ktorý prinášaš to dobré ovocie, ty, ktorý prinášaš to požehnanie v živote a nie žiadnu hořkosť, o vstup do mojho srdca. A spojí sa moje srdce s jeho srdcom. Rozumiete? Viete, ono to nie len, že ten strom príjme ten výhonok, ale aj ten výhonok musí prijať ten strom. On musí byť zájemný. Mnohokrát hovoríme o tom, že prijal som Pána Ježiša, prijal som Pána Ježiša. Ale aj Pán Ježiš prijal teba. Máš svedectvo sám v sebe? Máš istotu, že ti Pán odpustil hriechy? Viete, na akej báze toto môžeme vedieť? No na báze viery. Lebo je napísané, že keď my vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil a očistil nás od každej neprávosti. Teda Božie slovo nám dá
odpoveď na všetky tie naše otázky. On je našou odpoveďou. Skrze slovo Božie dostávame vieru. Chytíme sa, chopíme sa toho. A naraz začína prúdiť. Dá životo, dá nám miazga. Začína prúdiť a zájomne naraz cítim, ako som prijatý, ako som milovaný od Pána a ako ho ja veľmi milujem. Ale zároveň ten podplník pracuje. Tá plánka pracuje. Čo s tým máme robiť? Viete, ona hraší, odtiaľ vyháňa a samé také výhonky, ktoré proste, čo s tým máme urobiť? Poviem, však ten výhonok je ešte mocnejší, silnejšie vypadá ako ten šľachtený. No tak necháme ten a toto zanedbáme. Tak je to s tými, ktorí zanedbávajú čítanie Božieho slova, ktorí zanedbávajú modlitbu, tí, ktorí zanedbávajú vzťah s Pánom, tí, ktorí zanedbávajú komórku, nechajú, aby rašili, vytláčali tie vedľajšie výhonky. A tie vedľajšie výhonky, keď oni zmocnejú, začnú kvitnúť a začnú prinášať plody. A aké sú tie plody? Hoške. A nedáme priechod tomu šľachtenému. Na to, aby sme dali priechod tým šľachteným plodom, my musíme poodstrihávať. Viete, ono to agresívne, úplne vidíte, ako tie výhonky agresívne tlačia. To je agresívne. Preto hovorí Pavel apoštol v Rimanom písanom liste 12. kapitole 1. a 2. verš. Hovorí, že prosím vás, bratia, teda i sestry, pre rôzne milosrdenstvo Božie, aby ste položili svoje tela v živú obeť. Ľúb Bohu. To, ako to konkrétne? Viete, keď v nás to tlačí, pretože žijeme v tele, žijeme v tom divokom podpníku a to raší v nás, tie žiadosti tela, tá agresivita, ten nepokoj a to všetko proste v tom podpníku. A keď začne to púčať, čo urobíme, hneď to odstrineme, hneď to likvidujeme. Nie až tedy, keď je to ponad hlavu. Keď už mám ponad hlavu, no už neviem, či mi už žena odpustí, mal by som s tým niečo robiť s tou piatikou. A už probuje tú halus otrhnúť, ale nejde to, lebo už taká silná je tá halus, že nevie sa zbaviť toho alkoholu. Prosím vás, bratia, teda i sestry, nečakajte, aby sa z toho podpníka tak zosilnili tie halúzy, že neviete si s tým poradiť, že neviete už jednoducho, už je to silnejšie ako vy. Musíte, len to začne rašiť, len cítite, ako agresívne pučí, chytíš a už je to dole. Bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Preto to máme bdieť a preto to sa máme modliť, aby keď niečo v nás raší, nejaká myšlienka príde, len taká myšlienka, ten brat ma nemá rád, alebo tá sestra jednoducho ma obchádza, alebo príde taká myšlienka, čo urobíme s tou myšlienkou? Tak, bratovi, išťalka dobre funguje. Otrhneme to. Dáme to dole. Nedovolíme, aby sa zosilnila. Lebo ja keď začnem pochybovať o svojej manželke, alebo začnem pochybovať o svojich deťoch a zosilne, príde to až tak, že tie halúzy nevlážem, neviem, čo s tým robiť, lebo to je taká dužina a taká sila, že už to neviem prekonať. A už nie ja ovládam situáciu, ale tá situácia ovláda mňa. Ale kým je ešte burina malá v záhrade, však? My ľúbime, kedy ľúbime chodiť do záhrady, keď je už takáto burina, alebo taká, poliaci chvasty tomu hovorí, však, chvasty. Proste, no kým je malá, vtedy si tým ľahko poradíme, však, vtedy chytíme a ide to von. Ale keď je už taká veľká, tak s tým sa už namordujeme, už sa natrápime s tým. Spomínam si, ako som ešte v Selciach som býval a mal som tam jeden pozemok, nemal som veľa času na to, aby som to obrobil, lebo som staval dom, ale burina nečakala. Viete, ona rastie
A už som mal, už pekne z cesty bolo vidieť dole do tej dolinky, do tej mojej záhrady a už bolo vidieť, taká burina bola. No čo mám robiť, hanbil som sa za to. Čo by si ty urobil, Samuel? Ja som zobral kosu a burinu som skosil. No, a myslel som si, o, už mám pokoj. A spoviedzeť, neviem co. No. Neviem, co mám odpovedať, neviem co. No, takže chytil som, skosil som ten pozemok. A myslel som si, o, už teraz nikto, ľudia nič nevidia, všetko je v poriadku. Prišiel dážď a viete, čo spôsobil? Z toho výhonku namiesto jedného štyrimi vyhnali. Tak som mal husté ako prales. Jednoducho tam sa nedalo do tej záhrady voď. Nakoniec som si kľakol, lebo už ma driek volel a každú burinku pekne som sa popasoval a vytrhol som. Nezanedbávajme svoje hriechy. Nezanedbávajme myšlienky. Nedovolme, aby rašilo z našich, v našich hlavách, v našich žiadostiach, lebo príde taká silná žiadosť, aj možno sexuálna, alebo nejaká iná nečistota, iná nečistá žiadosť, že nebudeš vedieť odolať, už bude silnejší ako ty sám. Preto, keď len príde myšlienka, keď len príde taká vec, ty musíš hneď okamžite, o, odpust, pane, nedáme tomu priechod. A ty buď viditeľný v mojom živote, ty sa rozvíjaj. Ty buď ten, ja chcem, aby si ty cez moje oči sa díval, Pane Ježišu. Chcem, aby si cez moje uši počúval. Chcem, aby si ty bol mojimi rukami. Chcem, aby si ty bol mojimi nohami. Chcem, aby si ty bol celou mojou bytosťou. O, Pane, ty rasti v mojom živote. Amen. A potom, aby som mohol tak, ako Pavel na konci povedal, že Kristus, život náš. Kristus, život náš. Amen. Nie aj Adam, aj Kristus. To nie je dobrá kombinácia. To nie je dobrá kombinácia. Niektorí ľudia majú radi také kombinácie, ale toto nie je dobrá kombinácia. Lebo to vedie k schizofrénii. Na jednej strane sromaždení sme pekní, usmiatí, požehnaní bratia a sestry, plní lásky a prídeme domov a už tá manželka už tú lásku necíti. Už len cíti, že zavadzia, cíti, že je nepochopená, neprijatá, alebo aj opačne. Teda nebuďme ako farizeji. Farizeji boli takí, ktorí ľúbili kombinovať Adama s tým novým. Ale Pán Ježiš hovorí, nové víno sa lie do nových kožíc. Nemôžeme dvom pánom slúžiť. Nedá sa, aby sme nové víno liali do starých kožíc. Je potrebné, aby sme celé svoje srdce oddali Pánu. A keď táto milosť Božia, keď nás takto naplní, tak to bude tak nádherné. Príde kráľovstvo Božie. Predstavte si, že všade tu bude sedieť Kristus. My sme tými podpníkami, ale tu všetci ste Kristovci. Všetci, každá hlava, každé srdce, všetci sú Kristus. Je to nádherné. To je kráľovstvo Božie. Ináč budeme spoločenstvo zhošknutých kresťanov. Hoškých kresťanov. My sme teraz spoločenstvo rozhodných kresťanov, ale ak neurobíme rozhodný rez, tak budeme spoločenstvo hoškých kresťanov. A o to nech nás chráni Pán Ježiš Kristus. Amen. Pretože toto je jeho odkaz. A teraz zvráťme tú pozornosť. Kde sa máme pozerať? Na koho? Kde to máme začať? U koho to máme začať? U brata. No, tak idem ti vybrať Ivierko, dobre? Ale som čítal, že ja mám brvno. Tak ako ti ja tebe môžem, Ivierko, vybrať z tvojho oka, keď ja mám brvno v oku? Však ja nemôžem vidieť. Najprv musím, kde začať? U seba. O, to je dobre. Vidím, že mám dobrých poslucháčov. Teda, ak chceme, aby veci začali fungovať, tak netreba to začať, Sašku, u manželky, ale u sebe. Dobre?
A vtedy to bude mať úspech. A ja to, keď ja vidím, že ako tieto veci fungujú, viete, lebo my stále vnímame to, že to naše okolie nás tlačí. Ale my nevidíme, že aj my tlačíme naše okolie. My len to cítime, čo nás sa bolestivo dotýka. Len to, čo nás trápi. Vidíte, aj ten otec, ja som mu hovoril, všetko zlo prichádza cez teba. A on také oči na mňa vypleštené, ja som myslel, že ma bude hnať zo Španielska až do Komána. A hovorím, ty chceš vybrať Ivierko z očí tvojich drahých a ty máš také veľké brno. Ale či je pokánie? A potom Duch Svätý pomohol, odhalil tie veci. A on skutočne začal to u seba. A prišlo uzdraveniu, prišlo vyriešeniu veci. A chceme, aby prišlo vyriešeniu v našich rodinách, a chceme, aby prišlo uzdraveniu našich vzťahov s našimi rodičmi alebo s našimi blízkymi. V zbore, v cirkvi. Začneme to kde? U sebe. U sebe. U sebe. Najprv svoje brno ísť. Kde máme s tým brnom ísť? Na pílu. Do komórky. Musíme ísť do komórky. A tak ma potešilo, keď Marta mi posielala SMS pred nejakým časom a hovorila, že sa Pán Ježiš hovorí, dokonca zavrite na seba dvere. Tam musíš byť osobne s Pánom. Mnoho ľudí chodí za mnou, robia stovky, tisícky kilometrov a hovorím, a boli ste už v komórke? Komórka nie je okolo brata Barkovciho. Viete, aké je to veľké množstvo ľudí, keď ja niekedy 30 telefonátov mám neprijatý, pretože jednoducho ja vidím, že tí ľudia tlačia, chcú riešenie od brata Barkovciho a nehľadajú riešenie u Pána. Prečo nejdete do svojich komórok najprv? Prečo nehľadáte najprv Pána vo svojich komórkach? Potom, ak potrebujete, ozaj už tak vidíte, že Pán vám povedal, choď za bratom Alexandrom a tam ti to zjavím. Prosím, ale nie najprv za bratom Alexandrom a ani neviem, či mám komórku. Lebo zničíte služobníka takto. Rozumiete, čo vám hovorím? Lebo brat Barkovci nie je spasiteľ. Brat Barkovci je len služobník. To Pán vie, či je dobré. Či je dobré. To on vie skutočne. Bol by som rád, keby on povedal. Keby to on povedal, to si ty povedal, brat môj, ale keby on povedal, bol by som ten najšťastnejší človek. Pretože viem, jedno viem, že jedine jeho milosť robí všetko. Bratia, sestry, to nie je brat Barkovci. To je milosť. Pavel apoštol hovorí, že viac som pracoval ako všetci apoštolovia dohromady. Tak je napísané. Ale nie ja, ale milosť Božia, ktorá bola pri mne. Teda ja viem, že Pán Boh veľké veci koná, ale to nie ja robím, ale tá milosť Božia. Ale Boh sa pyšným protiví a pokorným dáva milosť. Preto ja usilujem o to, aby moje srdce bolo pokorné pred Bohom, aby som túto milosť dostával. A musím vám povedať, že keby nebolo Božej milosti, bratia a sestry, ja by som už tu nestal pred vami. Skutočne vám poviem. A v týchto dňoch prišiel istý človek a Duch Svätý mi to odhalil, že tento človek v podstate ani nechce byť oslobodený. A doniesol takú duchovnú infekciu, takú duchovnú nečistotu, že ja som musel ísť pred Pána a priam až sa okúpať krvi Pána Ježiša, aby tá infekcia, tá duchovná nečistota, čo bola na tom človeku, aby sa vôbec sama nedotkla. Dve noci som zápasil. A to bol len jeden človek. A to sú mnohokrát všelijaké veci. Samozrejme, že ten človek ani o komórke ani nevedel, že treba mať komórku. Ale o tom, že prísť za bratom Barkovcim, to už vedel.
Na pán, len bol mi milostivý Pán Ježiš, lebo keby nebolo jeho milosti, bol som za tie dve noci tých zápasov, bol som skolabovať. Ale Pán sa zmiloval nado mnou. A ja som si uvedomil, že aká je to veľká zodpovednosť. Že to robí Pán. Veľké veci Pán Ježiš robí. Ale nie vždycky tak, ako si to ľudia predstavujú. Teraz Vitáli prišiel, kto si za mnou, a hovorí, brat Alexander, pozvuj túto dušu, lebo veľmi je nemocný jej manžel. A proste povedz jej slovo povzbudenia. A teda modli sa za ňou a povedz slovo povzbudenia. A ja som... Nehľadil som, kto čo chce, ako čo kto hovorí. A hovorím, takto hovorí Pán Ježiš. Neboj sa, pripravil som pre tvojho manžela radostné miesto a zoberem si ho k sebe. Čo najskôr? No to ste mali vidieť, tam bol taký rozruch, čo nastal. Oni si mysleli, že ja budem sa modliť, proste tak, ako oni chcú. Tak, tak. Ale ja som ho povedal, nie, už je pripravený, už si na prachu, zobere si ťa k sebe. Bratia, sestry, vyložili sme znovu Itálii, ten človek bol tu Pán. Už je aj pochovaný, teraz sme boli v Itálii minulý týždeň a už je pochovaný ten človek. Včera mi dávali odkaz. Ale u Pána. A viete, aké to bolo? Všetci boli pobúrení, čo to počuli, tú moju modlitbu. Aj to prorocké slovo. A na druhý deň ten človek, Pán Boh si ho odvolal. A ani nevypadala taká zlá situácia, že by, lebo oni mali ešte nádej. Nie, hovorí, už je pripravené miesto, zoberiem si ťa k sebe. A všetci pobúrení. Lebo brat Barkovci nie tak prorokuje, ako to lahodí ušia. Ale nie preto, že ja to tak chcem, ale nechám sa viesť Duchom Svätým. Boh je verný. Zase na iných miestach, tam, kde už sú na silu pokovať, už by sa najrejšie delili o majetok, hej. A hovorí, nie, pochovávať sa nebude. Ale už doktori povedali, hovorí, tak poďte za doktormi, ale Pán niečo iné hovorí. A ten človek mi o mesiac upečie koláče. Lebo Boh povedal. A my musíme vedieť, že komu chceme dôverovať. Či chceme... Viete, aj Pavol hovorí, že príde čas, keď si poslucháči budú vyberať učiteľov takých, aby ich hladkali po ušiach. Aby im to bolo proste príjemné. Ale slovo Pánovo zavrhnú, nepríjmu to. Ja neviem, kto z vás má doma kočku. Keď ju hladkáte takto po srsti, páči sa jej to však, tak drmenda, tak... Proste, u nás je to tak, pradie si, my hovoríme Slováci, že hačka pradie. Keď ju tak... Ale skúste ju tak opačne pohľadka, čo urobí. Proti srsti. Vyskočí. To je nepríjemné. No, ale Pán nás nebude vždy hladkať po srsti. Pán má niekedy slovo, ktoré sa nám nebude ľúbiť. Ale to slovo je zachraňujúce. To slovo je dobré. To slovo je to, ktoré zachová tvoj život do večného života. A ty preto potrebuješ, aby si bol otvorený pre to slovo pravdy. Lebo tam sa modlí Pán Ježiš v 17. kapitole Evanjelia Jánovo, posvedi k svojej pravde, lebo tvoje slovo je pravda. My potrebujeme hovoriť pravdu. Ale ako budeme hovoriť pravdu? Len tak, ak pravdu budeme poznať. Ak nepoznáme pravdu, nebudeme hovoriť pravdu. Ako sa dá poznať pravdu? Poznať
musíme zažiť pravdu. My ho musíme zažívať, Ježiša Krista, nielen hlavou, nielen filozoficky, nielen myšlienkovite, ale ty ho musíš zažiť. Dotyk jeho. O, Pane, o, toto je nádherné. Toto je zjavenie Tvoje. O, ďakujem Ti, Pane. Ďakujem, že ma oslobozuješ. Ďakujem, že ma vyslobozuješ. Ďakujem, že ma uvádzaš do Tvojeho svetla. Ďakujem, že ma neopúšťaš. Zažívať Krista, zažívaš ho. Poznáš pravdu. Ak poznáš pravdu, budeš hovoriť pravdu a budeš žiť pravdu. A pravda, to sú pravé veci. A viete, čo povie Pán Ježiš tým, ktorý ich pošle preč? Odíďte odo mňa, činitelia nepravých vecí, teda žijúcich nepravdu. Preto my potrebujeme poznať Krista. My potrebujeme tak hlboko zažiť Pána Ježiša, že On je pravdou v našom živote. Učiňte strom dobrý a bude aj jeho ovocie dobré. Potrebujeme sa rozhodnúť. Dnes, kedy ste počuli jeho hlas, dnes, kedy ste tak prežívali, že je veľa horkosti, veľa horkého ovocia, že horké je tvoje srdce na manželku, horké na tvoje dieťa, horké na tvoju ženu, horké sú na tvojich susedov, horký, proste, ak si horký, potrebuješ sa znovu zrodiť. Lebo dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Urobte strom dobrým a bude aj jeho ovocie dobré. O, Pane, modlíme sa. O, drahý Pane Ježišu Kriste, tak z celého srdca Ti ďakujeme za tento dnešný deň. Ďakujeme za dotyk Tvojho Svätého Ducha. Ďakujeme, že tak hovoríš našim srdciam aj teraz v tejto chvíli. O, Pane, mohli sme objaviť všelijaké tie horké veci. My to chceme teraz odrezať. My s tým nechceme mať nič spoločné. My chceme, aby si sa Ty rozvinul, Pane Ježišu, v našich životoch. O, chceme, aby si prebral moc našimi očami, ušami, nad našim srdcom, nad našimi rukami, nohami, nad celou našou bytosťou. O, Pane, Ty buď tým výhonkom, Ty buď tým silným článkom nášho života a my tie plánky, tú agresivitu nášho ega budeme dávať preč a budeme pochorovať svoje srdce pred Tebou, aby si Ty mohol žiť v nás, aby sme mohli prežívať svoj život v pokoji na Tvoju čest, na Tvoju slávu, na záchranu mnohých ľudí. Amen. Amen. Ďakujem za pozornosť.